Marvelovka Eternals odhaluje finálny trailer. Novú ukážku dostalo aj anime Star Wars Visions a Netflix vydá dokument o Schumacherovi. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start. Tak toto vyzerá neskutočne dobre. Oscarová režisérka Chloe Zhao nám už 4. novembra priniesie vlastnú Marvelovku. Film Eternals dostáva finálny trailer, v ktorom nechybajú zaporáci Deviants či nebeská rasa Celestials. Čiže sa dozvedáme, prečo tým doteraz nezasahoval do ľudských sporov a do boja proti Thanosovi. To všetko s neuveriteľným hereckým obsadením. Vrátane Jamie Chan, Richarda Maddena, Angelina Jolie, Selmy Hayek a ďalších. Fanošikov anime poteší nový trailer na seriál Star Wars Visions. Pripravte sa na vesmírne zážitky v rôznych animačných štýloch. 9-dielná antologická séria bude premiérovať na Disney Plus už 22. septembra. Výnimočne je, že na každej z 9 epizód sa podielalo iné animačné štúdio a tvorcovia. Komiksový tvorca Jim Shooter tvrdí, že sa Marvel chystá sfilmovať jednu z najväčších komiksových udalostí vôbec. V príbehu Secret Wars sa spojili najväčší hrdinovia ako Spider-Man, Avengers, X-Men a Fantastická štvorka proti zloduchom Dr. Doom, Ultron, Dr. Octopus a ďalším. Viac o tomto evente a jeho potenciálnej filmovej adaptácii sa dočítate v článku na našom webe. Je to oficiálne. Film Kapitán Amerika 4 sa stáva realitou. Štít a oblek na sebe nadlečie Sam Wilson v podaní Anthonyho Mackieho. Na scenárii sa bude podieľať scenarista seriálu The Falcon and the Winter Soldier. Bohužiaľ, začal nevieme, či sa vo filme vráči aj Sebastian Stan ako Bucky Barnes. Už máš náhradu. Od skromných začiatkov až po 7 titulov majstra sveta a celkových 91 víťazstiev. Bývalý nemecký pretekár Formuly 1 Michael Schumacher dostane dokument od Netflixu. V ňom uvidíme archívne zábery a rozhovory s jeho rodinou, rivalmi a kolegami. Na streamovaciu službu dorazí už budúci mesiac 15. septembra. Svoju podporu nám vyjadrite palcom hore na video a odberom na kanál. Čiže sa môžete pridať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Vidíme sa budúci týždeň. Ahojte!